dramatické situácie, nelútostné súboje, góly a emócie. To je Európska liga UEFA. Tottenham v nej patrí medzi najväčších favoritov, ale v prvom vyraďovacom kole musí otočiť súboj s Dniprom. Na Ukrajine prehral 0-1 a tak ho čaká dobývanie súperovej pevnosti. Prekvapia hostia celú Európu. Uvidíte v zápase Tottenham Hotspur Dnipro Dnipropetrovsk. Vo štvrtok večer na Dvojke.